zadná. Predná zadná. Poď, predná. Nie, netrieskaj do toho. Len sa toho dotýkaj. Predná zadná. Nie... Stop. Stop, stop. Počúvaj, ty si strašne zúrivý. To ti bráni v koncentrácii. Sa musíš upokojiť. Nechcete sa vy náhodou upokojiť? Radšej ma niečo naučiť, než tieto spirituálne keci. Počúvaj, frajer, tu nie si na ulici. Ja som tvoj tréner a keď chceš trénovať, tak sa budeš podľa toho správať. A 100 klíkov. No nepozeraj, 100 klíkov, inak končíš. Si vyber. Jeden. Dva. Tri. Štyri. Päť.